No čau. Ahoj. No, rozmýšľala som nad tým tetovaním. A keďže som veriaca, takže som rozmýšľala nad takým Ježišom, s takým nejakým bíkom a s takým zaujímavým pozadím. S bíkom? Áno. Čo myslíš, akože s bíkom? S takým nejakým pekným, takým zaujímavým. Zaujímavým bíkom? Áno, aby mal parohy. A ešte aby mal v ruke zrkadielko. V ruke, aby mal zrkadielko? Áno, to ma tak fascinuje, to sa mi tak veľmi páči. Nech to není, že to, čo majú nejakí ostatní, ale aby som bola taká jedinečná v tom. Takže s bíkom, so zrkadielkom. Áno, aby tam bol Ježiš, aby na ňom jazdil. OK. No pozri sa na to. Že wow, brutálne to vyzerá. Kam to dáme, na chrbát? Ja som to chcela ale maličké, sem a nie na chrbát. Tak bomba, tak to dáme také maličké. Takto maličké? To bude ideálne, presne na moju ručičku. A že taký cool nápad ti napadol ohľadom tohto. Ja som aj nevedela, že ty máš takúto dobrú úmysel. Akože dole klobúk pred tebou. A presne, to si mi tam dal, čo som práve že chcela. No ešte aj babka v kostole to ukážem, ešte mi to aj neuveria, že ak som ja veriaca. A moja babka mi ani neuverila, že ja si to vážne idem dávať tetovať. Že určite si myslela, že nejakú zlú vec si idem dať tetovať. A že takíto veriaci ľudia si to musia dávať tetovať. Lebo takí neveriaci ľudia, tak vieš, budú sa mi vysmievať. Bude tak z toho šokovaná. A práve, že Ježiša s bíkom a s Pannou Máriou v zrkadle, už nič lepšie som si ani vymyslieť nemohla. A tým, že som veriaca, už to je len lepšie, lepšie a lepšie. Akože dole klobúk. A ešte, vieš, aký si dám na budúce nápis vytetovať? Iba Boh ma miluje, nikto iný. Počkaj sekundičku, vydržíš, prosím ťa. Pravda, že? Ako neruším ťa rozprávaním. V pohode, len trošku ma bolí hlavé ucho. Mala som ti však dojsť nejaký liek, nejaký Novalgín alebo Paralen, by ti pomohlo. Vieš, o čom je tá zaujímavá tá Biblia? Normálne, dennodenne si ju čítam a ešte sa učím, že na čisté jednotky. Ešte aj učiteľka, ktorá že nechodí do kostola, že dole klobúk. Držíš chvíľočko, prosím ťa. Noemi! Pomôžeš mi, prosím ťa? Samozrejme. Dobre, slúchačka. Ja to nepotrebujem. V poriadku. Ináč, ty vyzeráš byť taká super tatérka, taká milá, taká úžasná a vyzeráš byť taká veriaca. Ináč, vieš, čo mi napadlo? Taký super úžasný nápad, že mohli by sme ísť niekedy spolu do kostola. Prečítame si Bibliu, spravíme si spoločný večer, také posedenie, s mojou babkou by sme sa porozprávali o Bohovi. Ona vie veľmi veľa o tom a v tom kostole to bude čistá zábava. Ešte aj farár si ťa obľúbi. Normálne tak ťa budem aj rád, že lepšiu tatérku ani nemal. To bude tak úžasné, že lepšie ani fakt nevidel. Som si dala aj s ním takéto matching tetovanie. Však on by ťa zbožňoval. To čo je, trojuholník pice?
Preboha, však to je náš spasiteľ, ktorý nám dáva dennodenne chleba na takom mocnom bíkovi, ktorý všetkých dobíja a má tam ešte aj svoju nádhernú ženu Pannu Máriu.